Zoznámte sa s unikátnym riešením ScanDeal, ktoré vám plne nahradí drahé a zložité systémy vernostných klubov. Už nikdy žiadne komplikované hardvérovo-softverové riešenia, žiadne zdĺhavé registrácie, inštalácie, čítačky či vydávanie vernostných kariet. Odteraz vám bude stačiť jeden smartfón s mobilnou aplikáciou a budete mať vlastný vernostný systém. Zaregistrujte sa vo webovej aplikácii ScanDeal ako poskytovateľ a môžete pre svojich zákazníkov okamžite vytvárať zvýhodnené ponuky, novinky či akcie a posílať im ich priamo na mobil. Vždy budete mať dokonalý prehľad o svojich klientoch, ich hodnotení a nákupnom správaní. Navyše môžete takto vybaviť reklamácie alebo odmeňovanie kreditmi. Pravidlá svojho vernostného programu odteraz určujete už len a len vy a nie limity existujúcich CRM riešení. Je to skutočne jednoduché. Stačí mať na smartfóne vo vašej prevádzke nainštalovanú aplikáciu ScanDeal a pri každom nákupe oskenovať QR kód zákazníka. Vy máte prehľad o nákupoch vašich zákazníkov a zákazník získava užitočné kredity, ktoré môže ďalej u vás využiť. ScanDeal je dostupný vo verziách pre iOS, Android, Windows Mobile a BlackBerry. Stiahnite si ho zadarmo vo svojom store alebo na www.scandealapp.com.